Ahojte moji milí priatelia, veľmi vás pozdravujem. A ja som sa rozhodla, že trošku obnovím to moje večerné čítanie. A síce ja budem čítať každý večer, ale chcela by som vám to moje čítanie priniesť každé ráno a konkrétne z tejto knihy Kult zmeny. Je to úplne prvá kniha, ktorú som napísala pred, vlastne už to budú 2 roky teraz v novembri, kedy vyšla. A ja som si povedala, že každý deň, každé ráno vám pošlem a prečítam niekoľko myšlienok z tejto knihy a vždy to bude tak do 10 minút. Dneska to bude veľmi kratučké, dnes si prečítame iba predslov. A ja sa budem teda snažiť vlastne nielen vám to prečítať, ale sú tam nejaké kapitoly, ku ktorým by som možno mala aj nejaké zákulisné informácie. Takže ja som sama zvedavá, že ako sa mi tu bude čítať a verím, že aj vás tá knižka zaujme a minimálne možno niektoré myšlienky vám trošku pomôžu k nejakým zmenám alebo usúdite, že pre niekoho by tá knižka bola vhodná. Takže ja vám len poviem, že toto sú na obálke sú motýlie hodiny, ktoré ja mám ináč aj tuto pred sebou na stene. Ja som si ich tu namalovala na stenu počas najväčšieho covidového teroru, ktorý sme tu prežívali. A vlastne nad nimi je napísané ešte, že žiadna sekunda sa už nevráti, využij každú. Takže ono je to o tom, že tie motýliky vlastne pomaličky z tých hodín vylietajú, takže nemali by sme na nič čakať a nič odkladať. No, ja vám prečítam, čo je napísané tuto vzadu. Toto nie je tak úplne motivačná literatúra. Nie je to ani úplne príbeh, ale je to úplne o živote. O živote, ktorý je autentický a pravdivý. Každý deň sa nám mení pred očami. Zmeny sú rýchle aj pomalé. Niektoré si takmer nevšimneme a niektoré nám doslova berú dých aj pôdu pod nohami. Zmeny sú... Preboha, ty čo tu robíš, Zinka? Miláčik, žiješ? Poď hopa hore. Čo sa tu robila? Poďme. Moje zlatko, čo sa stalo? Čo sa stalo? Ty si moja Pepiško. Čo robíš? Čo? Poďte. Nemôžeš sa na mňa trepať. Veď tuto máš svoju postielku. No, ty si spadla, jak kabela. Moje zlatko. Nemôžeš byť na mne nacickovaná furt. Poď pekne si aj na svoj gaučík. Poďme. Čo? No, tu lež. A tu zostane. Nie, nejdeš na mňa. Ty si strašný cecok. Jak mám potom čítať? No. Čo si tu robila, prosím ťa? Ach, Bože, tak máme takúto situáciu. Prosím ťa, môžeš ísť na svoju toto? No. No, takže. Ach, prepáčte. Miláčik, tu si sadni. Tak. A tu zostaň. Láhni si pekne. No. A tam zostaň. Ale však dobre, aspoň vidíte, ako to tu. Dobre, takže ideme na to ešte. Tuto niekde, kde sme skončili. Dneska to bude také veľmi veselé. Ja som teda fakt zvedavá, ako to bude vyzerať, čo tam tento pes robil. No dobre, ide radšej dole. Dobre, takže pokračujeme. Zmeny sú hybnou silou našich dní, našich snov aj ambícií. Sú dynamikou našich životov, ktorá nám nedovolí zastať a núti nás kráčať ďalej, aj v momentoch, keď presne nevieme, čo potrebujeme zmeniť. Zmeny sú to, čoho sa bojíme, aj to, po čom najviac túžime. Chceli by sme zmeniť svet, zmeniť svojich partnerov, zmeniť politikov, zmeniť počasie. Niekedy by sme chceli zmeniť každého okolo seba, ale zabúdame, že to jediné, čo zmeniť skutočne môžeme, sme my. A hoci to znie jednoducho, často snahy niečo na sebe zmeniť sú naše najťažšie skúšky.
No tak a ideme na to. A je tu napísané aj venovanie. To nevidíte. Venovanie a poďakovanie patrí všetkým tým, ktorí vstúpili do môjho života a niečo v ňom zmenili. Ďakujem a venujem knihu aj tým, ktorým som do života vstúpila ja a tiež som v ňom niečo zmenila. No a dnes si prečítame predslov a tým na dnes skončíme. Priznám sa, že ja dlhé predslovy v knihách skoro nikdy nečítam. Niekedy je to pre mňa ako taká nudná predohra, ktorú vlastne ani nepotrebujem, keď už sa teším na 3 bodky. Ale vy by ste si tento predslov prečítať mohli, pretože vám pomôže zorientovať sa v časových pásmach, v ktorých sa pri čítaní ocitnete. Preto to skrátim. Túto knihu som napísala na jeseň 2020 a všetky dátumy v nej ostali nezmenené. Netrvalo mi to ani 2 mesiace, ale zhodou všelijakých okolností, ktoré priniesli možno príliš veľa, alebo naopak príliš málo zmien, bol rukopis celé 2 roky odložený v takmer zabudnutom priečinku v počítači. Potom sa v mojom živote niečo zmenilo. Po 10 rokoch budovania biznisu, ktorý som milovala, ktorým som žila, pre ktorý som dýchala, s ktorým som zaspávala a aj som sa s ním zobúdzala, som musela urobiť asi to najťažšie rozhodnutie v živote. A tak presne na 10. výročie časopisu, ktorý som celé roky vydávala, som neoznámila jeho narodeninovú oslavu, ale to, že ďalšie číslo už nevyjde. Ak by to teraz niekomu napadlo, nie, nebola to len práca. To pochopí každý, kto niečo vybudoval vlastnými rukami, bez ničoho, na kolene. Toto zemetrasenie spustilo kaskádu zmien, ktoré sa prehnali mojim životom ako nečakané tornádo. Ako zemetrasenie, po ktorom doslova neostal kameň na kameni. Prišiel čas na nový život. A ja som sa rozhodla privítať ho takouto oslavou zmien. Vytiahla som kút zmeny zo šuflíka a dnes je z neho moja nová štartovacia čiara. Viete, niekedy musíte zmeniť úplne všetko, aby ste sa dostali tam, kde máte naozaj byť. Ja som vždy chcela byť spisovateľkou a povedala som si kedy, ak nie teraz. Priznám sa, že keď som tú knihu po 2 rokoch opäť čítala som ju ako knihu niekoho iného. Musím povedať, a to bez ohľadu na to, či by to mohlo znieť egoisticky, keďže išlo o moje slová, mala som pocit, že mi pomohla. Prečo by teda nemohla pomôcť aj niekomu inému? Nie, stále nie je dokonalá. Aj po 2 rokoch mám pocit, že v nej bude vždy niečo chýbať, ale na to sú termíny. Ak by neexistovali termíny a uzávierky, určite by nikdy nikto nič nedokončil. Deadline slúži v podstate iba na to, aby ste vec, ktorú stále považujete za nedokonalú, nakoniec označili za hotovú. A takto urobím aj ja. A dnes, 29.10.2022, 2 dni pred tlačou, konečne dopíšem tento predslov. Na záver, respektíve na úvod vášho čítania, by som vám chcela dať ešte jedno malé odporúčanie odo mňa. Hoci v knihe je veľa príbehov z môjho života a všetky sú 100% autentické a pravdivé, skúste to nečítať len ako príbeh o niekom cudzom. Hľadajte paralely vo vlastných životoch. Vráťte sa do svojich spomienok k chvíľam, ktoré zmenili vás. Vráťte sa k tým, ktoré by ste dnes chceli zvládnuť inak, alebo naopak k tým, na ktorých by ste ani po rokoch nič nezmenili. Čítajte túto knihu, ako by bola aj o vás. A ak sa po prečítaní rozhodnete niečo zmeniť, prajem vám veľa síl a odhodlania na každý jeden deň. Dôverujte svojmu úsudku, choďte za svojimi snami, ale majte vždy aj silu ostať dobrým človekom aj na tej najťažšej ceste. Tak, a to je predslov, priatelia. A na budúce, teda zajtra ráno si prečítame vlastne prvú kapitolu. Ináč tých kapitol je tu viac, každá začína básničkou, vy to asi nevidíte, lebo mám tu tmu. Každá začína básničkou a tá prvá, tá bude o mne.
A ja som to spravila preto, dala som to do tej knihy, lebo mám taký pocit, že keď ľudia o vás viac vedia, tak viac vám aj veria. Takže tam niečo o mne bude. A majte krásny deň. A verím, že sa vám toto naše ranné čítanie bude páčiť a veľmi vás pozdravujem.